Nevěděla jsem, že jste neurologička. Neurologička, gynekologička, genetička. Ale hlavně manželka a matka. To jste naozaj všestranná. Můžeme si píkať? Ale ano. Viktoria. Hana, těší ma. No, nie som odborník na autoimunitné ochorenia, ale spojila som sa s tvojím špecialistom z Trnavy, takže som nabrifovaná. Koľka týdeň máš infuznej liečby? Toto bola moja piata dávka. Cítiš nejaký rozdiel? Nie. Popravde vôbec, skôr naopak. Nevadí. To pri takejto liečbe chvíľu trvá, kým to zaberie. Hlavne nezúfaj. Áno, snažím sa. Snažím sa, len... Je to fakt hrozný pocit. Vôbec neovládam svoje telo. Všetko mi padá, nemám cit v rukách a... To ako chirurgičke ti moc nepríde vhod, však. No nie. Ani ako chirurgičke a ani ako hudobničke. Ty na niečo hráš? Áno, na violončelo. Jej, violončelo. Krásne. Ja som chvíľu tancovala v súbore a trochu som spievala. A už netancuješ? Nie. Popri živote na to nejako nie je čas. Ale rada na to spomínam. To aj ja, len teraz ma tie ruky veľmi neposlúchajú. Daj tomu čas. Zase budeš hrať.